Ako si kúpiť permanentku? Pre kúpu permanentky musíte mať vytvorenú registráciu do vernostného programu. Prihláste sa na svoje konto vo vernostnom programe AS Trenčín na mysmetrenčania.sk. Po prihlásení sa do účtu sa cez sekciu Užívateľ dostanete do rozhrania s názvom Nákup permanentky. Následne kliknite do interaktívnej grafiky a vyberte si tribúnu, rad a číslo vašej sedačky. K jednotlivým sedadlám priraďte typ permanentky a číslo karty. Ak kupujete permanentku okrem seba aj iným registrovaným fanúšikom, treba dopísať číslo ich karty. Pre každého fanúšika je unikátne a je viditeľné vpravo hore na lište po prihlásení sa do účtu My sme Trenčania. Ďalej si vyberiete spôsob zaplatenia a ďalšie náležitosti týkajúce sa objednávky. Permanentnú vstupenku na sezónu si môžete kúpiť osobne v pokladni štadióna s možnosťou platby v hotovosti alebo na našom webe mysmetrenčania.sk.